Toto je v poradí 7. video venované platforme MetaTrader 5, ktorú AMP začalo podporovať na obchodovanie futures. Čiže v tomto videu si povieme niečo o umiestňovaní tzv. Limitných orderov stop a limitných orderov buy. Pokiaľ máte otvorenú platformu, máte k dispozícii také rozhranie, aké mám ja. Momentálne, ako vidíte, tak mám otvorenú pozíciu, ktorú mám zalokovanú tým, že mám nastavený profit target a mám nastavený stop loss. To znamená, pokiaľ chcete umiestňovať limitné príkazy, tak máte na to možnosť tým, že si kliknete na daný inštrument a zadáte povedzme nový pokyn a máte tu možnosť exekúcie, ktorú si vyberiete na časový pokyn. V tejto časti máte zobrazené umiestňovanie limitných orderov. To znamená, môžete tu umiestniť buy limitný order, sell limit, limitný order na predaj, buy stop, sell stop, buy stop limit, sell stop limit. To je jedna z možností použitia týchto funkcií. Ďalšou z možností je to, že si kliknete do grafu pravým tlačítkom myši a máte automaticky zobrazené, že môžete kúpiť buy limit alebo kliknete si na obchodovanie a máte tam k dispozícii buy limit, prípadne sell limit. Upozorňujem, že tieto príkazy, pokiaľ na ňo kliknete, tak sú umiestnené a je to individuálny príkaz. To znamená, nie je ošetrený žiadnou OCO väzbou, pokiaľ ja spravím nákup, ak urobím teraz, povedzme, predám jednu pozíciu, je to nezávislé od seba, to znamená, umiestnenie buy limitu nemalo nič spoločné s môjim príkazom. Pokiaľ chcete ten príkaz, ktorý máte zadaný a ktorý je live, ošetriť profitom a nastavením profit targetu, nastavením stop lossu, musíte si na ňo kliknúť, tak ako som to robil v predchádzajúcim videu. To znamená, vtedy si tam musíte nastaviť tzv. Parametre, ktoré chcete mať na túto otvorenú pozíciu. Je to pozícia na ropu, to znamená, je to pozícia na striebro. Pokiaľ sa na to kliknem, tak si dám modifikovať. A teraz mi to umožní nadstaviť si jednotlivé parametre. Keď ich nadstavím, budem mať túto otvorenú pozíciu v tzv. OCO príkaze. To znamená, keď sa pozícia vyplní, či už na profite alebo na strate, tak sa ďalšia pozícia automaticky zavrie. Na toto si treba dávať pozor, pretože pokiaľ ja teraz kliknem do grafu a nadstavím si tam, povedzme, sell stop, tak tento nie je vôbec k dispozícii alebo nie je naviazaný na daný obchodný príkaz, ktorý je už otvorený. Ako vidíte, tak mám dva čakajúce príkazy. Pokiaľ jeden z nich sa vyplní, tak to nemá nič spoločné s tým príkazom, ktorý mám už otvorený, ktorý je ošetrený stop lossom a profit targetom. Pretože na to si treba dávať pozor, aby ste vedeli, že pokiaľ kliknete na zadanie individuálneho príkazu, tak je to čakajúci príkaz, pokiaľ sa vyplní a máte tam zadaný ďalší, nie je ošetrený OCO väzbou. To by bolo asi všetko k zadávaniu stop limitných orderov a príkazov cez graf a prípadne prostredníctvom pokynovej tabulky. Spravíme si nejakú rekapitulizáciu. To znamená, momentálne robíte exekúciu na základe ceny v marketu, pokiaľ si to zmeníte na časový pokyn, tak to môžete robiť na základe, môžete tam zadávať príkazy, ktoré vyhovujú vám a budú realizované, keď sa cena dostane k týmto príkazom. A predáme jeden pokyn. Čakajúci pokyn. To znamená, dáme tam modifikovanie a zavrieť danú pozíciu. Momentálne tam mám dve. To znamená, tam chcem spraviť len jednu. Tak to dáme tak, aby sa nám zatvorila pozícia, ktorá je v jednom objeme. To by bolo v tomuto videu asi tak všetko. Done.